Aby som si zabezpečila väčšie pohodlie v spodnej časti tela, kúpila som si naraz 6 párov. Ak ste na tom rovnako, tak už nenoste bežnú spodnú bielizeň. Vyskúšajte tieto 3 v jedno spodné prádlo. Spodná bielizeň, tvarujúca spodná bielizeň a vložky proti ochabovaniu. Konečne ženy a celebrity konajú. Tento nový dizajn skutočne rozumie ženám, rozkrok je širší a hrubší. A je vyrobený z antibakteriálnej látky triedy 10A. Keby som o týchto pohodlných tvarujúcich nohavičkách vedela skôr, moja postava by po pôrode nebola taká zlá. Vydutiny, ktoré spodná bielizeň vytvára, sú také nevzhľadné. Vidíte, rozdiel medzi nosením a nenosením spodnej bielizne je obrovský. Vaše brucho vyzeralo také veľké, keď vážilo 45 kg, takže si naozaj musíte kúpiť tieto nohavičky s vysokým pásom na kontrolu brúška. Okamžite vám zatiahnu brušný tuk, vďaka čomu budete vyzerať štíhlejšie a elegantnejšie. Objednajte si teraz a získajte 6 kusov zadarmo. Poponáhľajte sa a kúpte teraz.